Europoslanec Erik Kaliňák sa ostro vyhranil voči Michalovi Šimečkovi, ktorého označuje za výtvor otcovo-politického a mediálneho zázemia. Vyčíta mu nedostatok autentickosti a absenciu vlastného názoru. Podľa Kaliňáka Šimečka pôsobí ako prázdna bábka slúžiaca cudzím záujmom, nie slovenským občanom. Na záver ho vyzval, aby priznal svoje limity a prenechal priestor schopnejšiemu lídrovi. Ak nechcete prísť do najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Vážený pán Šimečka, ste dokonalým produktom rodinného podniku, ktorý váš otec, celoživotný progresívny aktivista a neúnavný kritik všetkého slovenského formoval ako nástroj na plnenie vlastných mocenských ambícií. Ako chlapec, ktorý dostal pôvú prácu pod pseudonymom v otcom spoluvlastnených novinách, ste nikdy nemuseli dokazovať reálne osobnostné predpoklady. Bez rodinného klanu by ste si nedokázali zarobiť ani na slanú vodu. Dnes, keď vás pretlačili na čelo progresívneho Slovenska, stojíte ako posvätný totem, nekritizovateľný a do roztrhania tela chránený kohortou denníka N, súkromnej hlasnej trúby vo vašich službách. Nikto v PS si nedovolí vás vyzvať na férový súboj o predsednícku stoličku, pretože by to znamenalo koniec ich kariéry. Ste nedotknuteľní, no nie pre vaše schopnosti, ale pre ochrannú ruku rodiny nad vašou hlavou. Ste čistým výtvorom marketingu so znepokojivým motivačným pozadím. Trendy videá, veľkolepé frázy a starostlivo náranžované oblečenie, to všetko zakrýva prázdnotu, ktorá sa skrýva pod povrchom. Okrem lega ste snáď nedokázali postaviť ani búdku pre vtáčiky, no predsa sa tvárite, že máte plán na záchranu a prebudovanie Slovenska. Na vážne otázky odpovedáte naučenými floskulami bez chuti a zápachu, bez názoru. Ani vašu vlastnú ideológiu progresivizmu nedokážete presadzovať s pánou vervou, lebo na slovo počúvate svojich draho zaplatených marketérov, ktorí vám vysvetlili, že pre úspech je hlavné nič nepovedať a nikoho neuraziť, všakže? Vaše verejné vystúpenia sú len komickým divadlom. Napokon, s trápnymi kvázdmeleckými produkciami máte doma bohaté skúsenosti. Snažíte sa pôsobiť dósne, kričíte na protestoch, no výsledok je skôr žalostný. Chcete v politike rozdávať rany, ale nie ste pripravení ich aj dôstojne prijímať, preto vždy s krikom bežíte Gockovi po ochranu. Používate slovenský jazyk obesenca, ako to povedal váš otec, ktorý je majster sveta v ogrciavaní všetkého slovenského. Možno práve táto zdedená nechuť k Slovensku spôsobuje, že máte takú mizernú slovnú zásobu, ale to by som sa už vydal na cestu špekulácií. Nikdy ste sa nedištancovali od toxických názorov svojho otca a keď príde kritika vašich politicky mimoriadne aktívnych rodičov, vždy sa tvárite ako zaskočená obeť zákerných útokov na rodinu. S antislovenskými názormi vášho otca, či dotačnými podvodmi vašej matky vraj nemáte nič spoločné, no profitujete z ich vplyvu každý deň. Ste prototypom bábky, ktorú si vybrali vplyvní ľudia, aby presadili svoje plány, ktoré s blahom Slovenska nemajú nič spoločné. Ste ideálny kandidát, vizuálne priechodný, moderne pôsobiaci, inak lenivec so spomaleným vyjadrovaním, bez akejkoľvek stopy vlastného názoru. Ak by vám Brusel prikázal zaútočiť na Rusko, urobili by ste to bez myhnutia oka. Ak by vám prikázali zničiť Slovensko v mene Green Dealu alebo podivných geopolitických cieľov, poslúchli by ste na slovo. Nemáte predstavu o ničom, no sľubujete vyriešiť všetko. Vaša prázdnota je vašou najväčšou devízou. Získanie moci je jediný cieľ, na ktorý ste naprogramovaní ako robot. Nikto však nemá poňatia, čo by sa naozaj malo diať pod vaším menom v tej ideálnej budúcej progresívnej vláde. Pán Šimečka, ste živá ilustrácia starého rímskeho príslovia. Prázdne nádoby vydávajú najviac hluku. Každý váš pokus o hru na líderstvo, každé nacvičené divadelné gesto na pódiu, každá fráza je len potvrdením, že ste tieňovou bábkou cudzích ambícií. Slovensko nepotrebuje chlapca, ktorý sa hrá na politika, ale niekoho, kto dokáže viesť, rozhodovať a prevziať zodpovednosť. Kto rozumie, že slepo kopírovať politiku veľkých západných štátov často nebýva v záujme menších hráčov, ako je Slovensko. Dobre viete, že na to nemáte. Zvážte, či nie je čas uvoľniť miesto niekomu, kto na to aspoň trochu má.
Predídete tým jednej zbytočnej osobnej katastrofe. S pozdravom. Erik.